Ale Fnula je diskusná relácia, diskusný formát. A v tom sa zameriavame na témy súvisiace so súčasným umením, s experimentálnym umením, s digitálnou kultúrou, s témami súvisiace s prepojením technológií a umenia a s tým, čo vlastne je momentálne súčasné v kultúre a v dianí aj spoločenskom, aj kultúrnom. A tak ako Alef vlastne referuje na Borgesovské dielo, tak vlastne v tom Alef je bod, v ktorom sa stretávajú, vlastne v ktorom je umožnený pohľad na všetko to, čo bolo a bude, a vlastne na všetky body. Takže tu sa snažíme o nejaký taký prierez toho, čo momentálne funguje, skrz tie rôzne témy, ktoré súvisia so súčasným pohybom alebo súčasnými témami, ktoré prichádzajú na človeka, ktorý sa pohybuje v súčasnej kultúre. Ľudí, ktorých pozývame, sú ľudia, ktorí sú teoretici alebo umelci, ktorí sa zaoberajú teóriou interaktívnych médií, kultúrnou teóriou, mediálnou kultúrou, s témami, ktoré súvisia s umením, s kultúrou a s digitálnymi médiami a s technológiami, alebo doktorandi, ktorí na takéto témy píšu svoje dizertačné práce.